Čaute, tu je Monster OP a zdravím vás pri dnešnej uvítačke, v ktorej sa dozviete, čo budem točiť, o čom budem točiť a tak. Takže hlavne budem točiť z Minecraftu, potom nejaké akčné hry, napríklad Slender, Amnézia, síce to nie je akčná hra, ale rád by som si natočil Happy Wheels a tak, to ma celkom baví, tak a ešte kľudne píšte do komentárov, čo by ste chceli, aby som točil. A tak budem sa to snažiť zrealizovať. A napríklad, keď sa vám niečo nebude na mojom videu páčiť, tak kľudne napíšte. Ja sa to budem snažiť zmeniť, aby som vedel, že čo je na tom videu zle. A tak, keď sa vám video páčilo, tak dajte like, alebo tak, podporte odberom. A mám aj partnerstvo s YouTubeom, tak by som bol celkom rád, keby ste klikli na tú reklamu, čo je tam aspoň niekedy. No, ešte niečo k Minecraftu, tak budem z neho točiť tutoriály, gameplaye, let's playe a tak. Hlavne multiplayer, ako s mojimi kamarátmi cez Skype a tak. No tak, asi to by bolo v dnešnej uvítačke všetko, ako budem sa snažiť točiť 2 videá do týždňa a tak, nech tam aj niečo je. Dobre, tak to by bolo asi už fakt všetko, tak čaute.